Slovenskí hokejisti zopakovali postup do semifinále, podobne ako v minulom roku vyradili Fínov, tak teraz Čechov. Aký bol zápas z pohľadu hlavného trénera? Tak v prvom rade musím povedať, že aj chalani minulý rok robili výbornú prácu a skončili v top 4. Takisto sme radi, že chalani teraz na to nadviazali. No a tie pocity sú také, že aj keď nás veľa ľudí odpisovalo a zatracovalo, tak chalani tomu stále verili a ukázali, že aj tzv. Underdogs, keď si tomu veria a šialene tomu veria, tak môžu robiť výsledok a môžu svojou tímovosťou poraziť veľmi silný tím. Čo bolo kľúčom k tomu víťazstvu? V ktorých veciach sme boli lepší? Kľúčom bolo hlavne to, že sme s tomu verili. Keď si niečo veríš, tak to aj dokážeš. Chalani to ukázali a potom musíme vyzdvihnúť obetavosť celého tímu. Nemôžem povedať žiadneho jednotlivca. Celý tím šlapal ako hodinky a vidíme, že dnes Ondro Marona dal víťazný gól, takže je to tímový výkon a to hovorí za všetko. Čakajú vás ešte 2 zápasy na turnaji. Čo bude treba spraviť, aby sa ešte vylepšil výsledok z toho minulého roka? Tak dnes si chceme hlavne oddychnúť, my sa pozeráme hlavne na seba, dnes si chceme oddychnúť, zregenerovať, trošku vyčistiť hlavy, bolo toho teraz veľa, aj ten tlak na chalanov a som hrdý na nich, ako to zvládli, ako jedna skupina a potom sa musíme pripraviť na ďalšieho supera. Slovenskí hokejisti postúpili do semifinále majstrovstiev sveta s trojcom úspechu, alebo jedným z tých trojcov bol brankár Alan Landiak, tak ako vnímal on tento dôležitý zápas? Tak bolo to ťažké, nič sme si nedarovali s Čechmi a my sme sa tlačili viac do brány, dali sme góly a vyhrali sme. Ako si vnímal ty svoju pozíciu na turnaji? Predsa 9 gólov v prvom zápase inkasovaných, potom 2 dôležité víťazstvá, tak ako si to prežil? Tak keď sa na to pozrie nejaký laik iba na ten výsledok, tak je jasné, že asi brankár nepodržal, ale mne sa chytal dobre a tí Američania preto len na nás vyleteli a majú svoju kvalitu. Dokázali to aj tým výsledkom, ale mne sa chytalo dobre a ja vlastne si niečo aj pochytal. Hrali ste s Čechmi 2 vzájomné zápasy v príprave, ktoré boli vyrovnané, síce ste prehrali, ale bol možno aj to taký faktor, že ste si verili, že je to zdolateľný tím? Tak určite sme si verili, že je to zdolateľný tím, hrali sme s nimi predsa len vyrovnane, ale tak v príprave sme ich nechali, nech si trochu veria na nás a teraz nás podcenili. Čakajú nás ešte 2 zápasy na turnaji. Čo bude treba spraviť, aby z toho bola medaila? Tak veriť tomu, makať jeden za druhého, bojovať tak ako dneska a veríme, že úspech príde. Adam, dôležitý štvrťfinálový zápas s Čechmi dopadol v náš prospech, tesné víťazstvo 3-2, tak ako sa rodilo z tvojho pohľadu? Rodilo sa výborným tímovým duchom, hrali sme jeden za druhého, pomohol nám brankár, pomohli sme si navzájom a dopadlo to výborne. Bola pre ťa možno inšpiráciou aj tá semifinálová cesta, respektíve cesta do semifinále z minulého roku, kde si síce nehral, ale sledoval si to? Určite, je to úplne jedno, či ten hráč hrá, nehrá, keď všetci držíme za jeden tím, ako jeden tím, tak bolo to vidno dnes, bolo to vidno minulý rok a dobre to dopadlo aj minulý rok, aj tento rok. Dá sa povedať, že možno to väčšie chcenie bolo na slovenskej strane, že o to bol lepší slovenský tím? Určite sme hrali, myslím si, že viac ako tím. Prežili sme si veľmi ťažké momenty na tom turnaji a dosť nás to zomklo a myslím si, že to zohrávalo najväčšiu úlohu. Ako si prežíval posledné minúty, keď sa Česi snažili o vyrovnanie? Ja som nejak v hlave vedel a myslím, že každý bol nastavený, že to ubraníme. A teda neubraníme, že vyhráme ten zápas a tak sa to nám aj podarilo.